Ahojte, dnes vyzerám ešte horšie ako obvykle, ale to je preto, že ešte nie sú ani 4 ráno a dneska vás zoberiem na onakvejšiu bicyklovačku. Za mnou je mesto a pred nami sú západné Tatry. Inak šlapanie v čižmách s SPDčkami je celkom fajn, pretože nohavice si dáte do čižiem a nefúlate si ich od reťazky. Úžasné, dobrá vychytávka, už vám takto budem chodiť. Tento rok sa občianske združenie pripája k dobrovoľníckej iniciatíve z Čiech, kde sa vyhľadávaniu zvierat pred kosením venujú od roku 2014, ako hovorí spoluzakladajúca členka Zvierat Liptova Zuzana Zimániová. V Čechách ročne zahynie okolo 60 000 srnčiatok a mláďat inej voľne žijúcej zviery práve v sezóne kozby. Ide hlavne o mesiace máj a jún, kedy sa srnčiatka rodia a ich mami ich ukrývajú pred predátormi v hustom poraste, to znamená vo vysokej tráve. Situáciu komplikuje fakt, že mláďatko srnky sa vo vysokej tráve skrýva a pred traktorom neutečie ani sa nehýbe. Dokonca sa inštinktívne prikrčí, aby na seba neupozornilo predátorov. To sú tie malé? A tu? Záchrana srnčiat pred pokosením je teda postavená na práci termovízneho dronu a hlavne pilota termovízneho dronu. On dokáže na základe rozdielu teploty tela srnčiatka a teploty zeme detekovať to srnčiatko, presné miesto, kde je uložené, označí ho tak, aby ho dobrovoľníci dokázali nájsť a krátko pred kozbou je srnčiatko bezpečne uložené mimo kosiacej plochy, tak aby sa bezprostredne po kosení mohlo vrátiť späť k svojej mame.